Veľmi náročný zápas, ale myslím, že chalani to zobrali z toho správneho konca. Dneska by som mohol vyzdvihnúť v zápase niekoľko jednotlivcov, avšak to neurobím. Ja v podstate vyzdvihnem celý tím, lebo naozaj hrali srdcom, hrali dobre v systéme hry a v podstate nemal by som im čo vytknúť a v podstate nás zajtra čaká oveľa dôležitý zápas, takže sme ich pochválili a potrebujeme teraz čo najskôr zregenerovať a pripraviť sa na zajtrajší deň. Určite, keby mi niekto povedal pred zápasom, že bude to remíza a nebyť toho vylúčenia v závere zápasu, mohlo to byť všelijaké, tak by som mu povedal, že si robí srandu, ale tak nakoniec vidíte, dá sa zahrať naozaj s každým a myslím, že tak ako my, tak aj všetky ostatné týmy sa dobre pripravili na šampionát. Naše ciele sú postupné, my chceme odohrať každý zápas, ten, ktorý je v rade, ktorý nás čaká naozaj dobre, zodpovedne a chceme hlavne bodovať. Myslím, že všetko je úplne v pohode, žiadne výtky, nemáme k ničomu. Všetko má ísť tak, ako sme si predstavovali. Takže poďalej. Len nás obchádzajú zranenia a to myslím, že bude najpodstatnejšie. Dneskajší zápas bol veľmi ťažký po fyzickej a psychickej stránke. Oba týmy sme boli dobre kočujársky vyspelé, aj technicky a rozhodli podľa mňa detaily. Tam v druhej tretine, čo sme mali veľa trestných minút a Rusi sa dostávali na koňa a bolo to aj tak vidno. Je radosť aj sklamanie zároveň. Radosť z toho, že máme aspoň jeden bod, sklamanie, že sme prehrali, samozrejme a to je všetko. Co čekáš od zápasu proti Nemecku, ktorý je pre vás môže byť ničím? Tak na tento zápas sme sa pripravovali skoro celý rok a musíme zahrať čo najlepšie ako vieme a ak vyhráme, bude dobre.